Dobrý deň. Och, a zase vy? Tiež vás rada vidím. Chcem si potrénovať moju slovenčinu. A chcem si potrénovať inštrumentál. Čo to bude? Poprosím jednu kávu. Aha, jednu kávu. S mliekom? Máte rastlinné mlieko? Máme sojové mlieko. Takže so sojovým mliekom. Mandľové mlieko. S mandľovým mliekom. Ovsené mlieko. S ovseným mliekom. A hráškové mlieko. S hráškovým mliekom. Poprosím vás s mandľovým mliekom. Dobre, takže jednu kávu s mandľovým mliekom. S cukrom. A aký máte cukor? Máme normálny cukor. Takže s normálnym cukrom. Kokosový cukor. S kokosovým cukrom. Hnedý cukor. S hnedým cukrom. Ale poprosím vás bez cukru. Dobre, a so sebou? Áno, so sebou. Tak nech sa páči, 5 eur. Budem platiť kartou. Dobre, nech sa páči. Ďakujem vám, majte sa. Dovidenia. Majte sa. Ďalší. Ísť autom. Pod stolom. S kečupom. Ísť vlakom. Ísť autobusom. Ísť lietadlom. S jablkom. S cesnakom. S cesnakovým dressingom. Vďaka za pozretie.